Je moje vozidlo dostatočne chránené počas diaľkového štartu? Počas kontrolovaného diaľkového štartu systém Pandora monitoruje dvere, kapotu, kufor a brzdový pedál. Ak dôjde k narušeniu bezpečnosti vozidla, okamžite sa spustí alarm a motor sa vypne. Pandora taktiež pošle hlasový hovor, SMS správu alebo upozornenie majiteľovi. Ukážem vám, ako to funguje. Rozhodli ste sa použiť diaľkový štart. Vozidlo ste naštartovali pomocou mobilnej aplikácie. V prípade, že dôjde k akémukoľvek narušeniu vozidla, Pandora vypne motor. Pandora vám okamžite pošle upozornenie alebo vás upozorní telefonátom. Takto Pandora chráni vaše auto počas diaľkového štartu.